Bratia a sestry, dovolte, aby som vás privítal na ďalších potulkách s Lukášom a dnes budeme preberať text z Evanjelia Lukáša z kapitoly 7, 18 až 35. V našich prekladoch Biblie je to nazvané posolstvo Jána Krstiteľa. Takže dovolte, aby som ten text prečítal. Aj Jánovi priniesli zvesť o tom všetkom jeho učeníci. Ján si zavolal dvoch učeníkov a poslal ich k Ježišovi s dotazom. Ty si ten, čo má prísť, a či iného čakať? Keď tí mužovia prišli k nemu, povedali, Ján Krstiteľ nás poslal k tebe s dotazom. Si ty ten, čo má prísť, a či iného čakať? Práve v tú hodinu uzdravilo mnohých z neduhov, z utrpenia a od zlých duchov a mnohým slepým daroval zrak. Povedal im teda Ježiš, choďte a oznámte Jánovi, čo ste videli a počuli. Slepí vidia, chromí chodia, malomocní sa čistia, hluchí čujú, mŕtvi vstávajú a chudobným sa evanjelium zvestuje. A blahoslavený, kto by sa nepohoršil na mne. Ide nám to posunúť. Keď poslovia Jánovi odišli, začal hovoriť zástupom o Jánovi. Čo ste vyšli vidieť na púšť? Či trstinu, ktorou vietor sem tam kolíše? Alebo čo ste vyšli vidieť? Človeka oblečeného do mekého rúcha? A tí, čo nosia nádherné rúcho a žijú rozkošne, bývajú v kráľovských domoch. Alebo čo ste vyšli vidieť? Vary proroka? Áno, hovorím vám, i viac ako proroka. To je ten, o ktorom je napísané, aj ja posielam svojho posla pred tebou a ten pripraví cestu pred tebou. Hovorím vám, medzi narodenými zo žien nie je to väčšieho nad Jána, ale kto je najmenší v kráľovstve Božom, je väčší než on. A všetok ľud, ktorý ho počúval, i colníci, pokrstení Jánovým krstom, uznali spravodlivosť Božiu. Ale farizeji a zákonníci, keďže sa mu nedali krstiť, zmarili úmysel, ktorý mal Boh s nimi. Komu však pripodobním ľudí tohto pokolenia a komu sú podobní? Podobní sú deťom, ktoré sedia na námestí a vykrikujú si, pískali sme vám a netancovali ste, nariekali sme a neplakali ste. Prišiel totiž Ján Krstiteľ, ktorý ani chlieb nejie, ani víno nepije a hovoríte, posadnutý je. Prišiel syn človeka, ktorý je a pije a hovoríte, aj ja, človek, žráč a pijan vína, priateľ colníkov a hriešnikov. I ospravedlnená je múdrosť svojimi skutkami. Amen. Takže, bratia a sestry, dovolte také úvodné poznámky k textu. Túto správu okrem Lukáša podáva ešte evangelista Matúš, a to v kapitole 11. od verša 1. po 19. Ak by sme ich chceli porovnať, tak tá Matúšova správa je obsiahlejšia. Takže na porovnanie, kto chce študovať, tak si to môže potom vyhľadať. Po druhé, čítame tu o učeníkoch Jánových. Veľmi podobne ako pán Ježiš mal učeníkov, tak učeníkov mali aj jasné, že farizei. A napríklad od tých učeníkov Jánových čítame, už sme čítali v 5. kapitole Lukáša, ktorý, myslím, toto hovoria farizei, že povedali mu, Jánovi učeníci sa často postia a modlia, podobne aj učeníci farizeov a tvoji jedia a pijú. Aj k tomu textu sa vrátime potom na konci. Teda učeníci Jánovi chodili s Jánom, pomáhali Jánovi a potom pôsobili, aj keď bol uväznený, oni pôsobili ďalej, šírili zvesť, tú istú zvesť, ktorú šíril Ján. My vieme, že minimálne dvaja z učeníkov Jánovi sa stali potom učeníci aj pána Ježiša. Oni boli s ním aj v kontakte počas toho jeho väzenia. Tretia poznámka, dovolím si takú chronológiu pôsobenia Jána Krstiteľa. Nemyslím teraz na jeho narodenie, ale teda na jeho pôsobenie. Vieme, že začal pôsobiť na púšti a volal národ k pokániu. To nám hovoria v podstate všetci evangelisti, najviac evangelisti Matúš a Lukáš.
Ján hovorí potom, ako sa Ján Krstiteľ nejakým spôsobom dostal do konfrontácie so Židmi. A Marek veľmi stručne. Potom kázal pri Jordáne, krstil, krst pokánia, to hovoria najmä Matúš 3 a Lukáš 3. Medzi tým ostro kritizoval vodcov národa. Vieme, že tí vodcovia sa ho pýtali, kto si ty, povedz nám, kto si. A Ján povedal, ja nie som Mesiáš, ja som iba posol. Potom vieme, že Ján Krstiteľ pokrstil Ježiša, pritom sa zdráhal pokrstiť ho. O tom nám vydáva svedectvo evangelista Matúš 3. kapitole, ako nechcel. Ale keď Ježiš mu povedal, že nechaj to tak, tak potom ho vlastne pokrstil. A aj Ján bol svedkom toho hlasu z neba. Toto je môj milovaný syn, v ktorom sa mi zaľúbilo. A dovolím si teraz prečítať Jánovo vyznanie krátko po Ježišovom krste. Nemyslíme teraz hneď po krste, ale možno niekoľko dní po krste. Zapísal nám to evangelista Ján v 1. kapitole. Keď druhého dňa videl Ján Ježiša, ako prichádza k nemu, povedal, aj hľa baránok Boží, ktorý sníma hriech sveta. Toto je ten, o ktorom som povedal, že prichádza po mne muž, ktorý je predo mnou, pretože bol skôr ako ja. A ja som ho nepoznal, ale preto som prišiel krstiať s vodou, aby bol zjavený Izraelovi. Ďalej svedčil Ján hovoriac, videl som ducha zostupovať z neba ako holubicu a spočinúť na ňom. A ja som ho nepoznal, ale ten, čo ma poslal krstiť vodou, mi povedal, na koho uvidíš zostúpiť ducha a spočinúť na ňom, to je ten, ktorý krstí Duchom Svätým. A ja som videl a svedčil, že on je syn Boží. Toto vyznanie, ktoré máme od evangelistu Jána, treba konfrontovať s tými pochybnosťami, o ktorých dneska budeme hovoriť. Preto som tu nechal počiarknutý ten verš 29, kde Ján jasne vyznáva, toto je, alebo aj ja, baránok Boží, ktorý sníma hriech sveta. Aj ďalej, v podstate v tých všetkých slovách o tom jasne hovorí, toto je on. A najmä ten verš posledný tuto, 34. Ja som videl a svedčil, že on je syn Boží. Takže vidíme tu veľmi jasné Jánovo vyznanie, preto ten text, ktorý sme dneska čítali, musíme označiť ako pochybovanie. Teda Ján už raz učinil nielen pre seba, ale pre celý národ veľmi jasné vyznanie, kto je Ježiš. A neskôr vo väzení vlastne o tomto aj svojom vyznaní zapochyboval. Ak sa vrátime k tej chronológii ďalej, tak musím povedať, že krátko ešte Ján pôsobil súčasne s pánom Ježišom, o tom je svedectvo v evanjeliu Jána v 3. kapitole. Opäť je tam vyjadrená Jánova radosť z Ježiša a jeho pôsobenia. To je záver 3. kapitoly, tam sú tie známe slova, on musí rásť a ja sa umenšovať. Tam sú tie slova o tom, že ja som priateľov ženich, Ježiš je ten ženich, ja sa z neho teším. Krátko na to bol Ján uväznený Herodesom pre kritiku jeho hriechu a bol v pevnosti, v perejskej pevnosti Machairus, pretože si dovolil kritizovať, že Herodes žije nemážovským spôsobom života. Tuto niekde, počas tých mesiacov väzenia, pretože to nebol ani rok, ale bolo to niekoľko mesiacov, v podstate prichádzajú tie Jánove pochybnosti. Je Ježiš naozaj tým, za koho som ho označil, je Mesiášom a pán Ježiš mu posiela odpoveď. A potom po niekoľkých mesiacoch bol Ján sťatý počas Herodesových narodenín, čo čítame napríklad u Marka 6. kapitole alebo takisto v iných evanjeliách. Takže toto sú také úvodné poznámky textu, aby sme si zasadili vôbec Jána Krstiteľa a trošku si povedali tú chronológiu. Teda tento text, ktorý čítame, ktorý sme dneska čítali, sa odohráva počas toho, ako je už Ján uväznený. Takže ideme teraz, ten text môžeme rozdeliť na takých 5 častí. Tá prvá časť, tu som nazval pochybnosti uväzneného Jána ohľadne Ježiša. To sú tie verše 18, 19 a 20. Počúval, áno, jeho učeníci mu priniesli zvesť o Ježišovi, o tom, čo sa deje v celej krajine, ako pán Ježiš pôsobí. Ján to všetko počúval, niečo si dokázal predstaviť. A predsa zrazu prichádza s takouto otázkou, si ty ten, čo má prísť a či iného čakať.
Už sme spomínali tie Jánove vyznania po Ježišovom krste. Ešte raz sa vrátim k tým v tej kapitole Ján, 1. kapitola 29 a 34. Aj hľa baránok Boží, ktorý sníma hriech sveta. A 34 ja som videl a svedčil, že on je syn Boží. Takže Ján učinil veľmi jasné vyznanie a nikto by ho nedokázal presvedčiť, že to nie je tak. Ale žiaľ, prišli pochybnosti. A teda prečo pochybnosti? Tá prvá pochybnosť je Jánove predstavy o Mesiášovi, čo bude robiť. V národe sa pritom nič zásadne nezmenilo. Stále tam boli prítomní Rimania, ktorí vykoristovali. Stále počúval o falošnosti vodcov národa, kňazov, farizejov, zákonníkov. Stále počúval o množstvo nemorálnosti. A teda, ak príde Mesiáš, že toto všetko sa musí skončiť. Predsa tu už nebudú Rímania. Mesiáš dá do poriadku aj to pri vodcoch národa. Mesiáš zmení vôbec množstvo vecí. Takže ako je to možné, že nič viditeľné sa nezmenilo? To sú také prvé dôvody pochybnosti. A to druhé bola Jánova vlastná situácia. Ak Ježiš je Mesiáš, prečo ja musím trčať tu vo väzení? Prečo Ježiš nič neurobí? Prečo ma neoslobodí? Prečo je toto všetko takto? Chcem povedať, že tieto dve, mohli by sme nájsť aj viac dôvodov, ale tieto dva dôvody sú také dva hlavné dôvody všetkých našich, nazvem to, sklamaní z Boha. Ale chcem počiarknúť, to sú naše sklamania z Boha, pretože Boh nás nesklame. Jeden taký úžasný text je, že v Hospodinovi sa nesklame nikto, kto jemu dôveruje. A tie dva hlavné dôvody sú napríklad, tá prvá skupina je, ak je Boh všemohúci, tak prečo v úvodzovkách nič nerobí, alebo nám sa zdá, že nič nerobí a dovolí, aby sa vo svete dialo toľko násilia. Vojen, trpia tí najbezbradnejší a môžeme povoriť ďalej a ďalej, čo všetko sa nám zdá, že Boh by mal a mohol zmeniť. A pritom zdá sa nám, že Boh nič nerobí. To je prvý veľký dôvod na naše pochybnosti. A druhý veľký dôvod je to, čo sa deje so mnou. Áno, ako to, čo sa dialo pri Jánovi. Či je to choroba, či je to nejaký neúspech, čokoľvek negatívne, čo prežívam, tak toto je dôvod, aby sme zrazu začali pochybovať. Pane Bože, ako je to možné? Pane, ty naozaj vládneš? Prečo sa toto práve deje so mnou. Chcem vám, milí priatelia, zvestovať pravdu, že Pán Boh v svojom slove nám nikdy a nikde nesľúbil, že nebudeme musieť kráčať cez ťažké úseky. Vybral som jeden verš zo veľmi známeho žalmu, žalm 23, Hospodin je môj pastier, nebudem mať nedostatku. A tam v 4. verši čítame, keby som kráčal hoci temným údolím. A musíme povedať, že mnoho temných údolí je v našom živote a bude v živote každého jedného človeka. Vieme, ako to prekladajú kraľicky, že keby som kráčal hoci údolím stínu smrti, teda aj tým posledným údolím. To je tak trošku ako keby už pritiahnuté, ale v tom texte je to naozaj temné údolie, niečo, čo je ťažké. Pán Boh nám nesľúbil, že všetko ťažké uvoľní alebo ste utrace z nášho života, z našej cesty. A Pán Boh nám sľúbil, že v každej ťažkosti bude s nami. Napríklad Pán Ježiš takisto povedal svojim učeníkom, toto som vám povedal, aby ste mali pokoj vo mne a teraz na svete máte súženie. A on učeníkom na to pripravoval. Napríklad v tej arcipastierskej modlitbe, čo je potom ďalšia kapitola Jana, im hovorí a modlí sa za nich, neprosím, aby si ich vzal zo sveta. To znamená, budú mať ťažkosti. Vieme, že všetci učeníci, okrem Jána, zomreli mučenickou smrťou. Nikde nenájdete v celom Božom slove a veľmi, veľmi musím tu teda zabojovať proti teológii prosperity, nikde v Božom slove není napísané, že ťažkosti v našom živote nebudú. Budú. To nám hovorí Božie slovo. Ale z každej ťažkosti má Pán Boh vyslobodenie, východisko. A Pán Boh je ten, ktorý presahuje naše predstavy. On koná inak. Ano?
My si častokrát nalinkujeme a povieme si, takto Boh bude robiť, toto teraz urobí, ale nikdy to nie je tak. On nás vždy prekvapí. A apoštol Ján v tej hymne lásky to tak úžasne hovorí, nie len o láske, ale vôbec o tom, čo všetko si my dokážeme predstaviť a čo vidíme. Tak my vidíme stále iba hmlisté obrazy. A keď tam čítame, ako by v zrkadle to staré zrkadlo prvého storočia, to bola taká olovená, vyleštená platňa a pohľad do nej bol, ako keď sa pozeráte na hladinu vody, že tam to není ako pohľad do dnešného zrkadla. A stále to je tak, že doteraz poznávam čiastočne. Aj pri Jánovi to platilo, že to, ako rozumel svojej dobe a tomu, prečo Boh nezasiahol, to, ako sa on sám aj cítil, aké boli predstavy o Mesiášovi, to všetko, jeho pohľad bol len čiastočný, ale potom poznám tak, ako mňa poznal Boh. Tu v časnosti mnohému nerozumieme a nebudeme rozumieť. Nech nás to neprekvapuje. Ale a preto nech to nie je dôvod pre naše pochybovanie. Aj keď tie pochybnosti Ježiš nevyčítal Jánovi, on vie aj o našich pochybnostiach a chce nás povzbudiť. To je to prvé, teda pochybnosti uväzneného Jána ohľadne Ježiša. Po druhé, situácia, do ktorej zaznela tá otázka od Jána, bola to situácia, keď pán Ježiš uzdravil mnohých z neduhov, z utrpení, od zlých duchov, či sú to slepí, ktorí boli uzdravení, alebo ďalší. A musíme si vedomiť, že toto stále Ježiš konal počas celého svojho pôsobenia. Neprišiel naplňať predstavy ľudí, čo bude robiť Mesiáš, napríklad oslobodenie od Rímanov alebo podobne, ale prišiel robiť toto. A hneď ďalej takisto, choďte, oznámte Jánovi, čo ste videli a počuli. Slepí vidia, chromí chodia, malomocne sa čistia, hluchí počujú, mŕtvi vstávajú, chudobným sa evanjelium zvestuje a blahoslavený alebo šťastný, kto by sa nepohoršil na mne. Táto jeho odpoveď akoby ukazovala, že pán Ježiš v podstate nemusel nič povedať. Pozrite na moje skutky a to, čo vidíte, to povedzte. A to druhé, čo táto odpoveď chce povedať, že to, čo Ježiš konal, bolo naplnením proroctiev o Mesiášovi. Napríklad aj proroctva, ktoré zapísal Izaiáš v kapitole 61. A tieto slova prečítal pán Ježiš ako program, ako svoj program v synagóge v Nazarete. Duch Hospodina, pána, spočíva na mne, pretože ma Hospodin pomazal, poslal ma biedným hlásať radosnú zvesť. To čítame aj v tých slovách. Potom zaviazať rany tým, ktorí sú skrušeného srdca, vyhlásiť zajatým prepustenie na slobodu, uväzneným otvorenie žalára a tak ďalej. A potom v tej synagóge v Nazarete povedal, že toto sa naplnilo pri vás, vo vašich ušiach, v podstate ja som naplnením tohto slova. A jasné, že ho vyhnali. Od tohto programu sa pán Ježiš neodchýlil, tým, čím začal, tým pokračoval ďalej a nedal sa riadiť predstavami ľudí, teda problém, keď niekto sa v ňom sklamal, problém nebol v ňom, ale problém bol v tých predstavách jeho súčasníkov. Myslím si, že niečo podobné sa deje pri nás. Mnohí prežili to sklamanie z Boha, ale nie preto, že by ich Boh sklamal, ale preto, že oni mali svoje vlastné predstavy, čo bude Boh robiť. A pritom spomínal som to, často to spomínam. Všimnite si, ako nás pán Ježiš učí sa modliť. Posväť sa meno tvoje, ide o Božie meno. Príď kráľovstvo tvoje, ide o Božie kráľovstvo, nie o to, čo si ja predstavím a naplánujem. A posledná tá tretia, z tých prvých troch prosieb vo večer v modlitbe pánovej je buď vôľa tvoja. Mnohí kresťania sa to chcú modliť, buď vôľa moja. Áno, nie buď vôľa moja, ale buď vôľa tvoja. Takže odhoďme nabok tie naše predstavy, čo by pán Boh mal robiť pri mne. Nediktujme mu, ale poviem, tešme sa. Na každý jeden deň, pane, čo si dnes prihotovil a ja chcem žiť v takom očakávaní a ja prekvapený budem, lebo viem, že to, čo si pripravil, je pre mňa to najlepšie. Takže to je situácia, do ktorej zaznela otázka od Jana. Po tretie, Ježišova reakcia na Jánove pochybnosti. Nemusím ten text čítať. V podstate pán Ježiš tam ukazuje, že Ján nežil v prepichu, vyšiel na tú púšť a hovorí, že to, čo ste videli, to, čo ste počuli, bolo viac ako prvok.
A teda pripomína to, čo aj Ján odcitoval, keď sa ho pýtali, kto si ty. Máme to u Malachiáša, máme to aj u Izaiáša, posielam svojho posla pred tebou a ten ti pripraví cestu. A potom tie slova medzi narodeným zložien, nie to väčšieho nad Jána. Čo tu chcem zdôrazniť? Iný človek by tento moment pochybnosti využil alebo zneužil, aby toho daného pochybujúceho buď ponížil, alebo ukázal na jeho slabé stránky, na jeho zlyhania, aby sám seba vyzdvihol. Všimnite si, že náš pán urobil pravý opak. V tej kritickej chvíli, keď Ján sa pýta, si naozaj ten a odhalil to, že začal o tom pochybovať, v tejto kritickej chvíli dal Jánovi alebo o Jánovi to najväčšie ocenenie, aké kedy kto mohol získať. Ja chcem na základe aj tohoto povedať, takýto je náš Boh. Neprichádza, aby nás ponižoval, neprichádza, aby sa vysmieval a teraz si urobil toto a zlyhal si. Neteší sa z toho, keď pochybujeme alebo keď sa nejako zakýmácame, keď sa potkneme. Ale prichádza preto, aby dvíhal, aby pozdvihoval, povzbudzoval. Pred niekoľkými rokmi som čítal a zapísal som si veľmi užitočnú a nádhernú myšlienku. Vo vzťahu máme vždy len dve možnosti. Buď druhého ponížime, alebo ho oceníme. Skúste uvažovať nad vzťahmi, ktoré máte s ľuďmi, alebo takisto si môžete premietnúť, ako k vám iní pristupujú. A toto je veľká pravda. Buď tomu druhému dáme najavo, že ja som viac, áno, a nejakým spôsobom ho ponížime, alebo mu vyjadríme, že si ho vážime, vyjadríme mu v podstate náš obdiv, poviem, alebo v podstate, že ho máme radi. Vždycky máme len tieto dve možnosti. Buď druhého ponížime, alebo oceníme. A tak sa môžeme pýtať, ako zvyknem ja reagovať na zakopnutia mojich bratov a mojich sestier. Poslúži mi tá situácia na to, aby som ja vynikol, že ja som lepší? Lebo Ježiš to mohol urobiť. Vidíte, Ján, vidíte, je vo väzení a už pochybuje, vidíte. Ježiš to vôbec neurobil, ale pán Ježiš tejto, by sme povedali, kritickej situácii povedal o Jánovi to najväčšie ocenenie. A toto jedinečné Božie konanie nachádzame na mnohých miestach písma a ja ako taký príklad uvediem, ako pán Boh jednal s patriarchom Jákobom. Ak čítame, o Jákobovi sa zachovalo veľmi veľa informácií, podobne o Abrahamovi, o Izákovi máličko, o Jákobovi potom veľa, takisto aj o Jozefovi, ale myslím, že Jákob túto úplne vytrča. A vieme, že Jákob ukradol bratovi prvorodenstvo, potom oklamal otca, musel utiecť, lebo brat Ezau ho chcel zabiť. A tesne za tým, ako utiekol, tá prvá noc, to si môžete pozrieť, prvá kniha Mojžišova, kapitola 28, tá prvá noc, ktorú strávil a nazval to miesto potom Bétel, tak pán Boh mu dal sen. Sen s tým rebríkom. A čakali by sme, že pán Boh minimálne Jakoba najprv pokarhá, čo si to urobil, oklamal si, podviedol si, takto sa robia veci, áno. Ale pán Boh vôbec nekarhá za to, ako keby aj on ho tam neznižuje, nepripomína mu to všetko, ale Boh mu hovorí pravý opak. Aj ja som s tebou a budem ťa ochraňovať všade, kade pôjdeš, dovediem ťa späť do tejto krajiny, lebo ja ťa neopustím, kým nesplním, čo som ti zasľúbil. Áno, neskôr Jákob prešiel aj pokáním. To pokánie je vyjadrené v celom tom príbehu Jákobovi, ale Boh neprichádza s tým, aby nás odsúdil, aby nás ponížil. Boh prichádza a vždycky ku nám vystiera ruky. A to vidíme aj v tomto prípade Jána. Pán Ježiš vyzdvihol Jána, neznížil ho. Dal mu nielen titul proroka, ale proroka, ktorý naplnil svoje poslanie.
A teraz poďme tým slovám. Medzi narodenými zo žien nie to väčšieho nad Jána. Ján bol preto najväčší, lebo patril ešte do obdobia starej zmluvy a dostalo sa mu tej výsady, že bol priamým ohlasovateľom alebo ukazovateľom na Mesiáša. Tu je rozdiel, že iní preroci tiež ohlasovali, príde Mesiáš, a Ján ohlasoval, príde, ale Ján sa líšil v tom, keď povedal, Mesiáš je už tu medzi vami. Ano? A potom jasne ukázal, toto, konkrétne toto je Mesiáš. Takže Ján preto je hodnotený ako najväčší zo všetkých narodených zo žien. A keď tam čítame, že najmenší veriaci, kto je najmenší v kráľovstve Božom, ten najmenší veriaci v dobe novej zmluve má, je väčšia než on, znamená, že má väčšie poznanie pána Ježiša než Ján, pretože Ján sám sa označil za ženichovho priateľa, Evanjeliu Matúša, Evanjeliu Jána 3. kapitole, ženichov priateľ, ktorý sa teší zo svojho postavenia. A ten najmenší v kráľovstve Božom je súčasťou cirkvi, to je nevesta, ak použijeme tento istý obraz. Takže ten najmenší je nevestou a Ján v podstate patril, pretože bol ešte ohlasovateľom pre toto staré zmluve, tak je vlastne je väčší ako tento Ján. Inými slovami ešte, keď to poviem, Jánovi nebolo dané to, čo vám ostatným, alebo čo nám ostatným, ktorí smiete byť súčasťou kráľovstva, ktoré priniesol Ježiš. Ján ešte nebol tohto súčasťou, Ján to iba ohlasoval. A predsa úlohu, ktorú dostal, splnil Ján vynikajúco. A preto mu patrí ten titul najväčší medzi narodenými zo žien. Takže toto je reakcia na Jánove pochybnosti. Ďalšia časť, môžeme ju nazvať, kto prijal Jánovu zvesť, tak bol pripravený na Mesiáša. Toto je taká vsúka. Všetok ľud, ktorý ho počúval, myslíme Ježiša, i colníci pokrstení Jánovým krstom uznali spravodlivosť Božiu, ale farizei a zákonníci, keďže sa mu nedali krstiť, zmarili úmysel, ktorý mal Boh s nimi. My z Evanjelií vieme, ktoré vrstvy národa poslúchli zvesť Jána a dali sa pokrstiť, že to boli najviac v podstate ľudia, ktorí boli považovaní za hriešnikov, colníkov, proste tí, ktorí, od ktorých farizei radšej utekali, ani odvrátili sa, ani ich nepozdravili. Oni uznali spravodlivosť Božiu, to znamená pokorili sa a uznali svoj stav. Kdežto farizei boli presvedčení, že oni sú v poriadku a mysleli si, keď príde Mesiáš, tak nás ocení. No a pretože sa farizei zákonníci nepokorili, a to je to, čo pán Boh žiadal celý národ cez prorokov starej zmluvy, nie obete, nie obrady, nie návštevy chrámu, ale pokánie, tak preto zmarili úmysel, ktorý mal Boh s nimi, pretože pán Boh ich chcel zachrániť a my veľmi dobre vieme, čo je Božia vôľa, čo Boh chce. Boh chce, aby všetci ľudia boli spasení a poznali pravdu. Takže preto to je jediná cesta k spaseniu, ponížiť sa, pokoriť sa. A oni zmarili z farizei, ktorí si mysleli, my nič pokáň nepotrebujeme, tak farizei zmarili tento Boží zámer. Chcem povedať takú trošku analógiu, že podobné triedenie sa deje aj v posledných rokoch. Možno nebudete so mnou súhlasiť, ale takú súku tu náročky dám, že tí, čo mali problém so všetkými protipandemickými opatreniami, počnúť s rúškami, testovaniami a končiať s očkovaním. Podobne veľa z týchto ľudí šomre na príchod utečencov z Ukrajiny a tvrdia, že za to všetko môže Západ. A to im stačí ako ospravedlnenie, aby neurobili nič v prospech trpiacich. Možno môžeme diskusii. Nezdá sa vám, že ide takmer o tých istých ľudí, ktorí mali problém s koronou, teraz majú problém s tými, ktorí prichádzajú a teda to všetko, čo tvrdia, im poslúži, aby dali ruky preč od toho, aby vlastne pomáhali. Dá sa povedať, že to, čo sa dialo pri Jánovi, ako ho prijímali, tak prijímali aj potom Ježiša. A takisto dnes, ako keby sa to tiež tak
už separovalo a pripravovalo, že tí ľudia sa pekne oddelujú. Áno, akoby také duchovné triedenie nastávalo aj v poslednej dobe. To bola taká súka. Piata časť, nazveme ju, kto vám vyhovie. Ježiš tu hovorí také, môžeme nazvať podobenstvo. Komu pripodobním ľudí tohto pokolenia? Komu sú podobní? Podobní sú deťom, ktoré sedia na námestí a vykrikujú si, pískali sme vám a netancovali ste, nariekali sme a neplakali ste. Teda Pán Ježiš tu hovorí aj o tých, ktorí odmietli aj Jána a odmietli aj jeho. A teda zobral príklad detí, ktoré sa odmietajú hrať alebo nechcú sa pridať nejaké hre. Či je to hra veselá, spojená s tancom, alebo hra nejaká smutnejšia, smutné piesne. Ani k tomu sa nepridajú, ani jedno, ani druhé. Teda inými slovami, kto vám vyhovie. A potom hovorí priamo, teda na čo myslí, že prišiel Ján Krstiteľ, ktorý spĺňal tie najprísnejšie pravidlá, dokonca ešte prísnejšie ako farizej, lebo žil utiahnutým spôsobom života, v podstate ako taký oddelený za ten, ktorý vlastne mal slúžiť iba Bohu. A predsa im nevyhovel a nazvali ho je posadnutý. A prišiel Pán Ježiš v svojej láske, ktorý prijímal tých najposlednejších a skláňal sa k ním, a ani tento spôsob sa im nepáčil. Áno, vieme napríklad, že šomrali, keď Ježiš si sadol do Matúšovho domu. Tento je s colníkmi a hriešnikmi. Takisto, keď prišla tá hriešnica a začala mu mazať jeho nohy, tak farizej si pomyslel, keby tento človek vedel, kto je to. Áno, takže za to toho kritizovali. A teda my vieme, že oni mali obidvaja mali rozdielný spôsob služby. A na ten rozdielný spôsob služby upozorňovali aj farizei, ten text som čítal, keď farizei hovoria, Jánovi učeníci sa často postia a modlia, a podobne učeníci farizejov, učeníci farizejov a tvoji učeníci jedia a pijú. Teda bol tam evidentný rozdiel. A Pán Ježiš to vysvetlil a opäť použil ten obraz družbou na svadbe, že kým je ženich s nimi, s tými družbami, nemôžu zapostiť, ale potom príde čas, keď ženich bude odňatý a budú zapostiť, teda budú mať iný spôsob života. Teda nech vám toto neprekáža. Alebo iným slovom, keď to použiť ako výhovorku, kto vám potom pomôže. Ten posledný verš, ktorý máme, a ospravedlnená je múdro svojimi skutkami, môžeme vysvetliť tak, že bol to Pán Boh, ktorý vo svojej múdrosti poslal aj Jána, aj Ježiša. A každého z nich poslal konať iným spôsobom, aby oslovili čím viacerých. A obaja sa dokázali, teda robili nejaké skutky, k obom sa Boh priznal, k Jánovi sa priznal Ježiš, Ježišovi sám otec. V podstate aj o Jánovi mnohí vyznali, že je Boží muž a že je prorok, takisto to povedal aj Pán Ježiš. A nad tou Božou múdrosťou, ako to rozhodol, že jeden bude takto konať, bude žiť ako taký pomaly aj pustovník a druhý úplne inak. Na touto Božou múdrosťou musíme len žasnúť, lebo Pán Boh vo svojej múdrosti koná všetko, aby spasil čím viacerých. Keď som na tým uvažoval, tak som si uvedomil, že podobne nad Božou múdrosťou žasol aj apoštol Pavol, ktorý v liste rímskym v kapitolách 9, 10, 11 opísal Boží zámer s Izraelom. Predtým opísal v tých 8 kapitolách Boží zámer s pohanmi a napokon to uzavrel tým nádherným zvolaním. Lebo Boh zavrel všetkých do neposlušnosti, aby sa nad všetkými zmiloval. O hlbokosť bohatstva, múdrosti a známosti Božej. Aké nevyspytateľné sú jeho súdy a nepochopiteľné cesty jeho. Nedokážeme to vystihnúť, že Pán Boh koná aj tak,
To bola forma, ktorou pôsobil Ján, to bola forma, ktorou pôsobil Ježiš. Aj dneska cirkev sa môže vydať takou formou, jedna to spoločenstvo inou formou. Môžeme si to všetko ako si dať, že toto nám bude prekážať, ale dôležitý bol obsah. A v tom obsahu aj Ján, aj Ježiš boli úplne jednotní. Obaja začali tým istým, pokánie činite, alebo sa približilo kráľovstvo Božie. To hlásal Ján, na to naviazal Ježiš a to kráľovstvo Božie prinášal. A kto si ten spôsob, akým žil jeden alebo druhý, dal ako výhovorku, tak vlastne sa nejakým spôsobom obral o spasenie. Takže kto vám vyhovie? Všeličo aj my si dokážeme dať ako výhovorku, všeličo nám nepasuje. Ale celé Božie slovo nám hovorí, že Božia múdrosť nás presahuje. Jeho cesty sú nevyspytateľné, jeho spôsoby, jeho súdy, to môžem povedať, jeho rozhodnutia sú takisto v podstate nepochopiteľné pre nás. A hoci nad mnohým pochybujeme a podobáme sa aj tomu Jánovi, hoci niekedy sme v živote prežili niečo, urobili nejaké rozhodnutie, tak predsa Boh nás vo všetkom prevyšuje.